No priatelia, nachádzame sa opäť v Telgarte, v penzióne Zubrovica. Spravili sme si turistický víkend, no a dneska ideme do Rebudskej vrchoviny pozrieť si rozkvitnutú brdárku a na dva najvyššie kopce Rebudskej vrchoviny, Veľký a Malý Radzim. Dúfam, že to bude záživná túra a že si ju vy užijete v tomto videu. Poďme na to. Malý Radzim toto je. Tu máme prvý rastesníček. Je tam ešte ovočo? Poďme ďalej, ideme. No ešte volá, čo tu biele je. Sme to minuli o jeden týždeň. No po dlhej dobe tu máme rastesníček. Brdárka rasteste. No sme v brdárke. Toto je Veľký Radzim, toto je Malý Radzim. A Vdovčíkovo je hentam. No, obidva Radzimy. Vprava Veľký, vľavo Malý. No my sme mali ísť naspäť do brdárky, ale našli sme tú novú oranžovú cestu. Tento trojuholníček, čo je na strome, to je nový chodník hore, tak ideme po ňom. Ideme hore na hrebeň, odtiaľ pôjdeme na Veľký Radzim a potom na Malý. Výhľad na brdárku, na Radzimy. Nie je tu veľa rastesníkov, ale máme tu ďalší. Sedlo hora. Sedlo hora, opúšťame. Parádne to tu je. Odporúčam vám to si absolvovať. Stúpame hore. Ale im to šlape, čo? Radzim doprava, doľava Vdovčíkovo kreslo. No priatelia, Vdovčíkovo kreslo. Konečne. Takže gratulujem, dosiahla si svoj prvý certifikát. Prvý. Trvalo to iba 12 rokov, ale málo. Gratulujeme. A je to tam naozaj dobre zrátané. Áno, je to tam dobre zrátané. Odchádzame z Vdovčíkovho kresla a ideme na Veľký Radzim.
Veľký Radzín, najvyšší kopec Revúdskej vrchoviny. No, Kráľová hola z Veľkého Radzima a Vysoké Tatry. Ešte by malo byť od toho vidieť. Radzim sedlo. A pomaly sa špláme týmto výhliadkam. No. Ale toto ešte není tá menovaná výhliadka. No, sú tu nádherné výhľady, naozaj. Brdárka pod nami. No. Výhliadka Tatry. No dámy a páni, toto je výhliadka Vysoké Tatry. Paráda. A ešte máme jednu výhliadku, Kráľová hola. Toto je Malý Radzim. My sme tu boli. Ideme späť. Späť na chodník. Prichádzame k výhliadke Kráľová hoľa. Ty koňu. A nechod sem. Pôjdeme takým prudkým zrázom. To bude všetko pre dnešný deň, priatelia. Radzim sedlo opäť. No my sme prišli na tú trasu, vrátili, čo sme išli hore do Brdárky a po tejto prídeme dole už do Vyšnej Slanej. No priatelia, my sa blížime do Vyšnej Slanej, do cieľa nášho. Sami ste videli vo videu, že to bola parádna túra a ja si myslím, že určite sa tu vydáte. To máte turistické srdce. Naozaj je to parádna túra. No a ja vám ďakujem, že ste si pozreli moje video a uvidíme sa na budúce. Tak sa majte dobre a čau.